Chcete si poležať vedľa Marilyn Monroe? Veľa rozkoše by ste si s ňou síce po 52 rokoch po jej smrti asi už neužili, ale možné to je. Vzácna krypta vedľa sex symbolu 20. storočia môže byť vaša za neuveriteľných pouhých, ako hovoria bratia Česi, 370 000 eur. Podľa aukčnej siene v Beverly Hills sa dražba začne už o pár dní, takže chlapci, nemáte veľa času. Voľná krypta sa nachádza v prestížnom Memorial Parku v Los Angeles, kde sú pochované aj iné osobnosti, ako, neviem, Natalie Wood, Dean Martin, Jack Lemmon a ďalší. Ak teda máte voľných zo pár 100 000 eur, môže sa vám splniť to, o čom voľakedy zrejme sníval každý druhý chlap. No. Tak, zopárni. Ja budem musieť odmietnúť túto lákavú ponuku, budem, lebo... Čo, nemáš 300 000? Nie, samozrejme, že mám, no, tak... No, na to no, ale budem musieť odmietnúť túto ponuku, lebo my sme boli pred pár týždňami s Tomášom v Prahe, a navštívili sme cintorín Vyšehrad. A tam vysvetlil teda, že Tomáš má slabosť pre staršie ženy. Nás tam zaujalo to, že tam sú pochované obrovské osobnosti a rozmýšľali sme, že ak teda máme byť niekde pochovaní, tak tam. Lebo že určite by sme sa viacej zabavili s Vlastom Burianom a Seifertom, a kto tam bol, Čápek, Matuškom, ako s tou Marilyn Monroe. Ale keby... som teda, akože ja si mohol vybrať, kde by som chcel ležať, tak ja by som chcel ležať vedľa hrobu Michael Jacksona, lebo nikto by netancoval Thriller tak, jak ja. Hej? A keby... A navyše, ak mám ležať naozaj pri nepoužiteľnom nejakom exponáte, tak si buknem izbu s Tomášom, keď sme na nejakom turné. Ty som sa urazila, neviem, čo sa smeješ, ale dobre. Túto tému som istým spôsobom zobral z jazyka, pretože ja tiež, ja nechcem vedľa Marilyn Monroe. Povedal by som si, že konečne ja by som chcel byť v takom kultivovanom prostredí a chcel by som ležať vedľa Vladimíra Iliča Lenina. Tak som si dal požiadavku a už to má Fico s Pellegrinim. Predkúdne. Zaspal si. Zaspal. No. Počujte, ale za tie peniaze, prosím vás, za to je trojizbák v Ružinove. A keď už mám trojizbák v Ružinove, tak sa nájde nejaká živá. No. Nemusím vedľa mŕtvej ležať. Dobre, to je logicky. Je pravda, ale je strašne, ja viem, možno to vyznie trošku morbidne, ale ja som zistil, že naozaj veľa ľudí, ktorí rieši, hlavne manželov už v pokročilom veku, že ako budú teda ležať po smrti, že no, jasne, niektorí že to... chcú mať, že ja aj v spálni som vľavo, tak ja chcem byť vľavo a ty budeš toto. A jeden ma manžel tak raz vravel manželke, že počuj, ja keď zomrieme, ja chcem byť pochovaný pod tebou, že aby si ty bola hore nado mnou. A on raz hovorí, prečo to takto chceš? A on hovorí, no, lebo vieš, ak ti furt vravím, keď sa pýtam, že chcem ísť na Vianoce za chlapmi do krčmy, čo mi na to hovoríš? A ona, no však, že len cez moju mŕtvolu. No však, konečne by mi to mohlo ísť. To sú také sny, no vedľa Marilyn Monroe ležať. Ja naozaj ostávam pri zemi, nie pod zemou ešte zatiaľ, pri zemi. Ja by som chcela pri všetkej skromnosti ležať vedľa svojho muža opäť v posteli, teda opakujem ešte raz. Ale živá. Pretože, živá. Lebo my sme sa rozdelili v tom covidovom čase, sme aj ja, aj on, mali sme ten covid a sme sa rozdelili do iných spálni, aby sme sa navzájom zdravotne neohrozovali. Ale dáko to tak zostalo, tak si hovorím, tak už Adam, by sme sa aj mohli, nie? Tak som sa ho opýtala, čo by si ty povedal, keby sme sa teda vrátili do jednej postele? A on sa tak na mňa pozrel a povedal, no tak láska, však jednoznačne, ale blíži sa dáky vírus, ešte neriskujme.